Thank you.
páni, takže obrovský potles, toto je majster sveta v tesaní ľadových slov, Joe X. Dolt! Ladies and gentlemen, the world champion making the vice stage to win this show, Joe M. Dolt! Ďakujeme, toto bola naozaj skrátená verzia, Joe M. Dolt, jeho fantastická vrchol kultúrnych programov, nedelného programu, Joe M. Dolt, majster sveta z Maďarskej republiky v tesaní ľadových slov!